Takže zdravím vás, priatelia. Rozhodol sa, že urobím troška také výukové video, čo sa týka vypletania predného a zadného kolesa na Java 350 OHV. Teraz konkrétne ku prednému. Tento postup takisto sa dodržuje, či je to OHVčko alebo SVčko, lebo v podstate predné koleso je identické. Takže máme to pripravené tak, že vlastne venček nie je ešte nalisovaný, lebo však celé sa to chromovalo na novo. Máme tu nové drôty, špice, jedno druhé. Ale ako to, v tomto prípade postupovať, aby to bolo tak, ako to má byť. Takže čo je veľmi dôležité si uvedomiť, že aj otvory v ráfiku sú není identické, či je to pravá alebo ľavá strana. Takže keď sa bavíme, že na spodnej strane budeme mať bubon, a keď si otočíme ten ráfik, tak z tohto pohľadu by ste mohli vidieť, že vlastne táto diera je viacej ku kraju toho žliabku, táto je viacej na stred. Takže tá, čo ide ku kraju, ide smerom k bubnu. Čiže tam tá vlastne ten drôt je viacej ohýbaný, čiže kvôli tomu, a tam, kde je venček, tak vlastne ten drôt je viacej v rovine, čiže tam to nie je potrebné. Takže toto je veľmi dôležité dodržať. A v tomto prípade vlastne aj tieto kratšie, čo sú nejakých 161 mm, idú na bubon a 210 plus minus nejaké drobotiny idú na ten venček. Takže v prvom kroku teraz najprv si vypletieme túto stranu a následne sa potom podľa toho vládi ten venček. Takže idem sa pustiť do vypletania a potom ukážem ten dôležitý krok, aby to bolo správne. Začal sme vypletať. V podstate ešte jedna dôležitá vec, či to zamestrí. Dobre. Tieto konce na tých drôtoch je dobré si streknúť nejakým olejom, o tým, že to bolo pochromované, tak táto časť závitu nebýva chránená v tej lázni a tým pádom ona mierne nakoroduje, takže aby to lepšie a ľahšie išlo, dobre to je streknúť olejom. No, a keď začnete vlastne vypletať, tak prvá, ktorá ide zo spodu doprava a druhá zrchlá doľava, tak medzi nimi je vždycky 1, 2, 3, 4, 5 dier, hej? Čiže medzi prvými dvoma je vždycky 5 dier, počítajú sa aj vlastne spodné s vrchnými. A potom vlastne už následovná v tom smere, v ktorom idete, tak máte 1, 2, 3 drôt a zase 1, 2, 3 drôt a tak ďalej. A to isté platí vlastne pre opačnú stranu, pokiaľ nevypletíte celé koleso. Nedoťahujte úplne na doraz, zatiaľ si ho nehajte voľnejšie, aby sa vám s tým lepšie samozrejme robilo. A ďalej pokračujem. Takže v priebehu chvíľky sme koleso vyplietli. A urobili sme to, že vlastne po celom tom obvode sme jednotlivé špice pritiahli, čo neviac to šlo. Samozrejme, stále majú nejakú vôľu, lebo to nie je zatiaľ vypletené z obidvoch strán. A teraz ide o tento malý venček. Čiže čo je teraz dôležité? Nastavíte si drôty a polohu tak, aby sa dali malinko zasunúť donútra na jednu stranu aj na druhú stranu. Čiže dostanete vlastne presnú polohu, ako ten venček sa má nachádzať. Čiže ja si ešte pre kontrolu urobím pár tých drôtov, či je to v poriadku. Následne sa ten venček nalisuje a môže sa koleso vypliesť na hotovo. Čiže to je veľmi dôležité. Takže ešte si odkontrolujem pár drôtmi, či je to v poriadku, či to sedí. A následne potom na lise pekne sa zalisuje donútra a môže sa koleso následne vypliesť, no a potom radiálne axiálne vycentrovať. No, takže venček na náboji je nalisovaný a v podstate začali sme vypletať. Vyplet pekne ide. Už keby ste to mali posunuté, tak máte problém. Hneď vám to bude prezrádzať vlastne, že tie trojuholníky sú nejak posunuté na jednu stranu alebo druhú stranu, že nie sú také rovnoramené. No a vlastne táto druhá strana medzi prvými dvoma špajdlami je vlastne 9 dier voľných a potom následne každá tretia. Samozrejme, neráta sa do toho otvor pre dušu. Ano. Takže to si nepomýliť, na to treba dávať pozor. A už iba to vypletať. Thank you.
koleso máme vypletené z obidvoch strán. Takže hotové, čo sa týka vypletenia, nie je to nič zložité. V tomto smere chce to troška iba chuti a času. Takže čo teraz ešte ostáva, je v podstate koleso vystrediť, pretože tým, že sme túto stranu viacej pritiahli, takže bližšie na stranu bubnu, čiže musíme ho pekne vystrediť a samozrejme radiálne a axiálne vycentrovať. Čo už je teda taká hodinárska robota.